Ide o apiresterapiu, špecifickú formu apiterapie, a to inhaláciu včelieho vzduchu priamo z úľa. Vibráciou krídel ochladzujú včelí vzduch. Ten potom obsahuje vysokú vlhkosť a teplotu približne 36 stupňov, eterické oleje, tekuté voskové čiastky, aerosoly s flavonoidov a propolisu. Súčasťou sú aj stopové prvky, enzymy, cholín, včelami vyprodukované rastlinné hormóny. Dýchanie včelieho vzduchu pomáha pri rôznych respiračných chorobách, astme, alergiách, depresiách, migrénach, oslabení imunitného systému. Okrem inhalácie včelieho vzduchu pôsobí terapeuticky na človeka i samotná prítomnosť včiel. V biopoli včiel sa nachádza niekoľko druhov žiarenia, ktoré sú človeku prospešné. Zmierňuje psychickú záťaž, posilňuje sa srdečné svalstvo, celý organizmus sa čistí. Pozitívne účinky včelieho biopola môžu trvať dokonca aj niekoľko rokov. Ako dlho sa Mestské lesy Kremnica venujú včelárstvu? Prvá myšlienka vznikla niekedy v auguste 2015. A vtedy sme začali nakupovať včelstva a v podstate pripravovať celý projekt tak, ako sme si ho naplánovali, že zriadenie niekoľkých včelníc a postupne sme ich doplňali. No a po území Mestských lesov sme zriadili včelnice. Momentálne pripravujeme na zazimovanie 120 rodín. Máme zatiaľ 4 včelnice, na ktorých sú umiestnené včelstva, a teraz dokončujeme tento včelín Jarabica, kde by sme chceli realizovať apidomček, kde budeme organizovať také krátkodobé pobyty pre ľudí, ktorí sú vystresovaní pod tlakom a tu sa môžu trošku zregenerovať. Ako vznikla táto myšlienka apiterapie? Takisto ako my sme rástli popri včelách, tak vznikla táto myšlienka v debatách so včelárom alebo s kolegami, že by to nebola zlá vec. Na Slovensku už je niekoľko takýchto apidomčekov. Včelstva tu ešte nie sú umiestnené. Radi by sme ich v priebehu nejakých 2-3 týždňov umiestnili. Bude tam nejakých 16 rodín. Návštevníci apidomčeka budú ležať na úľoch vyskladaných ako postel, vdychovať vzduch a užívať si zvuk a prítomnosť včiel. Priamému kontaktu so včelami tu nedochádza. Pobyt v apidomčeku bude trvať zhruba o 30 minút do hodiny. Každý návštevník musí zvážiť, či sa cíti na ten pobyt v tesnej blízkosti včelstva, alebo nie. Pokiaľ si na apiresterapiu netrúfate, máte tiež možnosť pozrieť si 30 rodín včiel na neďalekej Kalvárii. Stačí sa postaviť do bezpečnej vzdialenosti, pozorovať a relax máte aj tu zaručený.